Takže sa dneska ideme vybrať na taký krátky výlet smer Šátorale, Újhej, Šárošpata, kde si pozrieme ten most povestný, ktorý je most národnej jednoty, sa mi zdá, ako aj hrad v Šárošpataku. Tak o chvíľku štartujeme, nie je bohviaké počasie, ale hádam bude dobre. Pred nami sa nachádza obec Nižná Myšľa, ktorá leží v južnej časti Košickej kotliny na sútoku riek Hornádu, Torisy a Olšavy. Známa je najmä archeologickými vykopávkami, ktoré sú tu už prevázané desiatky rokov. Ja si pamätám ešte ako študent, kedy v 1980 sme tam chodili na letnú aktivitu a dodnes tam to nálezisko ešte je aktívne. Samotná obec Nižná Myšľa vznikla niekedy, alebo prvá zmienka o nej pochádza z roku 1270 a k dnešnému dňu to má nejakých 1700 obyvateľov. Pred nami sa týčia posledné kopčeky Slanských vrchov a cesta smeruje k obci Zemplínska Teplica. Tá Zemplínska Teplica je zaujímavá najmä svojimi názvami, ktoré sú niekedy od roku 1263 najprv Kristúr, potom Santa Crux, Kerestúr, Kiškerestúr, Kerestúr, Križovaný, Kerestúr, Zemplínsky Svätý kríž a od roku 1955 sa volá Zemplínska Teplica. Názov obce bol určený podľa termálneho prameňa Teplica a obec má v súčasnosti, ako som sa dočítal, 1855 obyvateľov. A obec okrem iného je známa aj pesničkou, ktorá sa spieva, ktorú ani nemôžem spievať, lebo by ma vypípali. Takže asi každý pozná, keď som išiel z Kerestúra a 3 bodky. Po pravej strane sa nachádza kúpalisko Svätá Mária. Dnes sa to volá Wellness Aqua Maria, je tam aj penzión a sú tam krásne bazény s veľmi pekným okolím, ktoré pripomínajú nejaké prímorské letovisko. A už sa pomaličky blížime na juh smerom k maďarským hraniciam. Kopce, ktoré vidíme v diaľke, už sú v podstate v Maďarsku. Na jeden z nich, ktorý síce ešte nie je úplne vidno, budú naše kroky smerovať, ale až na nasledujúci deň. Tu sme aj my, aby nás bolo trošku vidno, že naozaj cestujeme spolu. Vonku je pomerne chladno, sem tam aj pofúkuje vietor, je nejakých 15 stupňov. Slniečko sa objaví zriedka, sem tam kus vykukne, sem tam zajde, ale zase dá sa ísť. Najmä cesta je dobrá, nie je ani veľa aut a takýmto spôsobom cestovanie je celkom príjemné. Prechádzame cez trať, ktorá vedie z Košic až do Čiernej nad Tisou a vchádzame do obce Čerhov, ktorá už vlastne je prvou obcov Tokajskej vinohradníckej cesty. Obec bola založená niekedy, prvá zmienka je z roku 1067 a má nejakých 830 obyvateľov, ako som zistil. No samotná obec a jej chotár je súčasťou teritoriálnej Tokajskej vinohradníckej oblasti, do ktorej spadajú aj obce Malá Trňa, Veľká Trňa, Čerhov, Slovenské Nové Mesto, Viničky, Černochov a Bara. Je to vlastne celá vinohradnícka oblasť. Tu sa odbočuje o chvíľku do Malej Trne a pomaličky z obce vychádzame. A prichádzame na maďarskú štátnu hranicu, ktorá je pred Slovenským Novým Mestom. Hore už vidíme koniec, na tom kopci koniec lanovej dráhy a vykrývač, ktorý zabezpečuje aj signál. Dole smerom potom je aj bobová dráha a pod kopcom sa nachádza hotel Hunor, ktorý má celkom slušné ubytovanie, aj wellness a aj bazén. My ešte cestou na ubytovanie odbočíme niečo nakúpiť do Teska, lebo maďarské Tesko je zase iné ako to slovenské, sú tam rôzne iné výrobky. Takže popozeráme, čo tam majú, niečo nakúpime a potom pôjdeme ďalej.
Jasné, že sme nakúpili samé hlúposti, sladkosti a veci, ktoré nám vôbec nie sú ani treba v bežnom živote. No, ale čo už. Tak sme vlastne došli do Šátroľa Ujhej, čo v podstate je slovenské Nové Mesto na maďarskej strane. Mesto je to také menšie, má nejakých 13 000 obyvateľov a v podstate to okolie toho mesta je ohraničené údoliami potokov Bodrog, alebo riek, v podstate aj potokov Bodrog, Roňva a Bôžova. Prevažná väčšina obyvateľstva sa zaoberala, alebo aj zaoberá ešte vinárstvom, ktoré tu je samozrejme v tej oblasti všade rozvinuté. A čo je taká zaujímavosť, tak v meste sa nachádza aj väznica, ktorá má už dosť dlhú históriu a dodneska je funkčná. Je to v celkom zaujímavej budove, bohužiaľ sme ju nenašli. Úplne povediac, ani sme ju veľmi nehľadali, lebo po ceste sme vlastne mali iné ciele na tú cestu. Nie pozerať väznicu. Chceli sme sa nejako zorientovať, kde sa dá ísť k tomu mostu, kde vlastne naše kroky budú viesť zajtra, lebo dneska to už nestihneme. Dneska ideme len do Šároš-Pataku a pozrieť si hrad. Ale celkom zaujímavé mestečko, to je najmä aj svojou architektúrou, je to taká zvláštna architektúra, nie sú tu tie typické paneláky, ako sme naučení my. Aj vidno v podstate po ľavej strane také zaujímavé obytné komplexy, ktoré sú celkom pekné podľa môjho názoru. No a pred nami je ešte kostol, respektíve nejaká väža, to nie je ani kostol, to vyzerá skôr nejakú požiarnu zbrojnicu. No a už sa blížime po tejto úzkej cestičke k nášmu ubytovaniu, hotel Köporoš, kde strávime jednu noc. Je to nejaký celkom nový hotel, tak uvidíme, čo tam bude, ako to tam bude. Ale vyzerá to byť celkom pekné, takže zaparkujeme, odstavíme motorku a ideme sa ubytovať. No, tak sme sa dostali k hotelu, zaparkovali sme motorku a ideme sa ubytovať. Tak toto vyzerá, celkom nová stavba. Hostí veľa nie je. No a tuto je vchod do hotela. Recepcia bude. Toto je naša izba. Aha, sme tu. Takže tu budeme ubytovaní jednu noc. Kúpeľnička. Tak a teraz kúpeľňa. Tak tu vyzerá. Tak sme sa veľmi na izbe nezdržiavali, lebo čas beží a už to nie sú tie vláhé letné dlhé večery. Pomaly sa zmráka, je veľa hodín, tak aby sme ešte stihli pozrieť aj ten hrad v Šároš-Pataku. Je to nejakých 7 až 8 kilometrov od hotela. A tým pádom dnešný cieľ bude splnený. Vrátime sa naspäť na hotel, dáme si nejakú večeru a v podstate zvyšok dňa strávime na izbe. Tu sme už v centre Šároš-Pataku a smerujeme k tomu našemu cieľu dnešnému. To je hrad, ktorý už vlastne pred nami sa rysuje, teda respektíve jeho brána železná, kovaná.
Takže nám neostáva nič iné, len odparkovať na najbližšom miestečku, ktoré už aj vidím. Odparkujeme motorku a pôjdeme sa pozrieť do hradu. Tak sme sa dostali do Šárošpataku aj k hradu. Ideme si ho popozerať. No, je to pekne upravené. Tam je nejaká recepcia, alebo dačo tam svieti. Tuto je asi vchod, vlajky visia. Tak sa tam ideme pozrieť. Koníček, pejlov. Tu sa aj nejaké vstupné platí, neviem, nejakých 5 € na osobu sa mi zdá. Uvidíme. Maďarské národné múzeum. No, tak tu je pokladňa. Tu musíme kúpiť lístky. No, tak sme si kúpili lístky a ideme sa pozrieť. Kam teraz? Ideme hore po schodoch. Aspoň tak vysvetľovala. No tam by malo byť vidno aj Bodrog. Bo to je vlastne hrad, ktorý je pri rieke Bodrog. Sa platí za toto, aby sme fotili. Tak tam nebudeme fotiť. No, tak sme si pozreli expozíciu, fotiť sa nesmelo, ani natáčať. Tak sme vonku, tu máme dielo. Náhradný múr. No, tak je ráno, pekný výhľad. A vidno, že už ide jeseň, už to listie červeneje, žltene. No toto ešte to tu je vo výstavbe. Nie je to dorobené, ale je to tu pekné už. Celkom to sa tu, keď sa to dokončí, tak to bude celkom slušný areál. Tu je aj výrivka s vyhrievaním ako pre pekelníkov, kotol.
No, tak sme došli na ten povestný most v Šátorale Ujhej. No a teraz si treba aj skúpiť lístky, aby sme mohli ísť hore. No, tak nás čaká výstup nejakých 400 metrov, nejaký veľmi strmý svah, tak som zvedavý, ako to s fúčaním zvládneme. Najmä teda ja. A ty? Ako? Ja to zvládnem. Možno. Možno, no. Keď tak sa vrátime naspäť a prepadnú nám lístky. No, je to také relatívne strmé, ale uvidíme, kde sa dopracujeme. Už tu ma bolia nohy. Ozveme sa hore. Tak sme sa dostali pod most aspoň zatiaľ, ale teda to je kondička moja, ktorá ďalej nepustí, takže len takto a skúsime vypustiť dron a sa na neho pozrieť z dronu. Je to inak paráda, oplatí sa prísť, ale zrejme z druhej strany. Tam sa mi zdá, že chodila nauka z tej strany, asi vraj, lebo tuto to je stúpanie neuveriteľné. No, takže tak, zatiaľ a skúsime dron. No, tak sme si zalietali a tam z toho niečo vystrihnem a urobím a bude to. No, takže tak. Je to tu pekne, dneska tu nie sú ani ľudia, lebo je pondelok. Sme si to vybrali celkom slušne. Máme pokoj, nikoho nerušíme. No a je to fajná výška. Úprimne povediac, neviem, či by som sa tak odhodlal ísť cez ten most. Kto vie, nemám rád veľmi výšky. No jo. A ty? Čo? Šla by si? Že by si šla, ja viem. Tak sme už došli dole konečne na parkovisko. A môžeme sa nachystať a ísť smer domov. No, bol to dobrý kopec. Tam by som už ešte raz nešiel. To treba mať fajnú kondíciu. No a ešte taká pikoška, ako tu vidíme, z cesty domov, kde cesta jednoducho skončila v dedine, kde bola vyznačená obchádzka. No a vidíme pekne, aká obchádzka to je. Nejaká polná cesta, ktorá vedie do nejakého kopca. To je tak akurát na offroad, na motorku a nie na osobné vozidlá. Dokonca tam nákladné vozidlá ani nemôžu prejsť. Takže to také spestrenie, aby sme sa nenudili po ceste domov, aby sme si trošku užili aj nejakého offroadu s motorkou. Tu už o chvíľku vidíme na hlavnú cestu. Len prachu tam bolo dosť, až tak to vidno nie je na tom videu, ale za to som musel nechať vzdialenosť, lebo by sme sa s tým prachom dosť tam dusili. No a už sa blížime domov, k domovu, teda domov nie, alebo k domovu. Sme na odbočke na US Steel pri Haniske.
ideme si ešte kúpiť nejaké občerstvenie. Niekto potrebuje samozrejme cigarety, lebo nemá a v Maďarsku sa kúpiť ani nedajú, lebo v Maďarsku to majú už tak inak ošetrené už dávno, tam už sa dajú kúpiť cigarety jedine v štátnych obchodoch, v potravinách ani na pumpách už sa cigarety kúpiť, ani tabak v Maďarsku nedá, takže musíme sa zastaviť, kúpiť a už len smer domov. Tak sme sa konečne dostali domov, šťastlivo. Mačka nás čakala už. A najbližšie, kto bude mať záujem, máme v pláne robiť z dronu zábery a také výlety po okolitých, a najprv po okolitých vodných plochách, jazierkach, neskôr aj ďalej, tak uvidíme, že kedy by sme stihli prvé. Chceli by sme ešte tejto jesene, takže kto by mal záujem, nech si dá odber na naše videá a tým pádom nezmešká nič. To je zatiaľ všetko, tak sa majte, ahojte.